V tomto videu sa budeme zaoberať astrologickými vplyvmi na november 2022. 8.11. nastáva úplné zatmenie mesiaca. Zatmenie mesiaca je vlastne spln a symbolizuje dozretie, dovršenie, vyvrcholenie. Zatmenie mesiaca oproti splnu pôsobí dlhšie a prináša niečo významnejšie. Ak chcete zistiť, ako to zasiahne konkrétneho človeka, tak musíte zistiť v jeho horoskope, ktorý dom je znamenie býka. Ak to bude dom financií, tak to dovršenie bude v oblasti financií. Ak to bude dom povolania, tak v povolaní. Ak dom partnerských vzťahov, tak v partnerských vzťahoch. 7. novembra robí Venuša kvadratúru na Saturn, 10. Merkúr na Saturn a 11. Slnko na Saturn. Vidíme teda, že tieto tri planety, ktoré sú pohromade Merkúr, Slnko a Venuša, robia kvadratúru na Saturn. Saturn je planéta prekážok a obmedzení. Ak Venuša robí kvadratúru na Saturn, tak to budú prekážky a obmedzenia v oblasti, ktoré ovláda Venuša. To znamená, že sú to vzťahy, zábava, láska, uvoľnenie a city. Môžeme teda cítiť melancholiu a samotu. A toto obdobie teda nie je dobré na veci, ktoré ovláda. Či napríklad na tie vzťahy, nebol by to dobrý okamih na svadbu alebo na čokoľvek, čo sa týka krásy. Pokiaľ ide o vplyv Saturna na Merkúr, Merkúr je planéta myslenia, komunikácie, štúdia, cestovania, obchodu. V týchto veciach môžeme teda zaznamenať prekážky, takže je to napríklad nevhodný okamih na kúpu, predaj, na podpis mluvy alebo na nejakú dlhšiu cestu. A čo sa týka Slnka, keďže to je všeobecný signifikátor, tak to zasiahne celkovú náladu, čiže budeme cítiť väčšiu ťaž. A Slnko, keďže je aj zdroj životnej sily, tak môžeme cítiť aj väčšiu únavu. Nebol by to napríklad vhodný okamih na jednanie s autoritami, s nadriadenými, pretože to je to, čo Slnko symbolizuje. 8. novembra tiež vrcholí Slnko konjunkcia Merkúr a to je vlastne taký okamih vyjasnenia, objasnenia, čiže možno, že niečo pochopíme alebo si s niekým niečo vyjasníme. 15. nastáva Venuša trigón Jupiter, 16. Merkúr trigón Jupiter a 21. Slnko trigón Jupiter. Tu teda vidíme, že tie tri planety, ktoré cestujú pohromade, Venuša, Merkúr a Slnko, teraz budú robiť trigón na Jupiter. Predtým teda tieto tri planety robili kvadratúru na Saturn a tento trigón na Jupiter je v podstate protikladný vplyv. Saturn symbolizoval prekážky, Jupiter symbolizuje príležitosti, otvára dvere a zlepšuje veci. Čiže ten trigón na Venuše je pozitívny na vzťahy, zábavu, uvoľnenie a záležitosti týkajúce sa krásy. Budeme sa aj lepšie cítiť. Čo sa týka Merkúra, tak je to priaznivý vplyv na štúdium, myslenie, komunikáciu, cestovanie, obchod. Takže kebyže si chcem niečo kúpiť, tak by som to nespravil vtedy, keď robí Merkúr kvadratúru na Saturn, ale vtedy, keď Merkúr robí trigón na Jupiter. A Slnko trigón Jupiter bude mať pozitívny vplyv na celkovú atmosféru, dodá to viacej optimizmu a viery. 16. novembra vstupuje Venuša do Strelca, 17. novembra Merkúr do Strelca. Venuša v Strelcovi síce nemá žiadnu hodnosť, ale je to vždy lepšie ako znamenie Škorpiona, v ktorom bola, pretože tam je v exile. Čiže to by sa mohlo potom prejaviť na tom, ako sa cítime, vzhľadom na to, že v Strelcovi vládne Jupiter, ktorý je optimista, tak to prinesie lepšiu náladu. Na druhej strane, Merkúr v Strelcovi je v exile, pretože jeho domov sa nachádza na opačnej strane. Čiže pre Merkúr to nie je ideálne znamenie. Exil znamená, že sa veci kazia, rozpadajú a znamená to neusporiadanosť. Vzhľadom na to, že Merkúr je myslenie a komunikácia, tak tam to môže nastať. Väčšinou to funguje tak, že v Strelcovi vzhľadom na to, že tam vládne ten expanzívny Jupiter, tak potom tej komunikácie je síce veľa, ale nemá takú kvalitu. Merkúr bude potom s Venušou v konjunkciu od 18. do 25. novembra. Spojenie Merkúra s Venušou je priaznivé, je to dobré na stretávanie sa, rozvoj vzťahov. A je to dobré na komunikáciu, ktorá je skôr taká nezávesná, uvoľnená. Je to tiež dobré na tvorivé písanie, pretože Merkúr je písanie a Venuša je umenie. Podobne je to dobré na nejaké cesty, ktoré sú skôr pre radosť ako nejaké výlety. 22. vchádza Slnko do znamenia Strelca. Ten prechod Slnka zo Škorpiona do Strelca väčšinou znamená zlepšenie, pretože Strelec je také pozitívne znamenie, je navyše ohnivé a Slnko je tiež ohnivá planéta, čiže tá celková atmosféra je lepšia. 26. začína Mars trigón Saturn,
a ťahá sa to až do konca novembra. Tu máme teda Mars trigon Saturn. Mars je vôľa, Saturn je disciplína, či je to dobré na prácu, povinnosti. Netreba zabúdať na to, že v tomto období je Mars ešte stále retrográdny a to môže prinášať prekážky v tom, čo robíme. Je to preto dobré na činnosti, ktoré sa týkajú minulosti, čiže vraciame sa k niečomu, opravujeme, zlepšujeme. Na konci mesiaca tu máme Merkur opozícia Mars, Merkur sextil Saturn a Venuša opozícia Mars. Merkur s Venušou, ktorí cestujú spolu, robia opozíciu na Mars. A Mars prináša nepokoj, nestabilitu a konflikty. Pokiaľ ide o Merkur, tak sa to týka napríklad komunikácie, čiže ľahšie sa s niekým pochytíme. Je to nepriaznivé na cestovanie, pretože Mars tam prináša náhle nečakané veci, čiže je to nepriaznivé na obchod, pretože Mars môže znamenať nejakú zbrklosť, unáhlenosť. A pokiaľ ide o Venušu opozícia Mars, tak sa to týka v podobnom duchu aj vzťahov, čiže to tam prináša nepokoj, možnože väčšiu vášeň, ale menšiu stabilitu. A Merkur v tom čase robí aj sextil na Saturn a je to pozitívny vplyv a Saturn dodáva Merkuru, čo je myslenie a komunikácia, vážnosť a hĺbku. Priaznivý okamih na toto obdobie som našiel na 28. novembra okolo 11.45 a to je kvôli tomu, že ascendent je vo Vodnárovi, kde vládne Saturn a ten Saturn je v prvom dome, má teda silnú a dobrú pozíciu. Podobne aj Mesiac má silnú pozíciu v prvom dome a ide do sextilu na Merkur s Venušou. Tento okamih je vhodný špeciálne na veci, ktoré si vyžadujú nejakú trvalosť, nejakú stabilitu, pretože Vodnár je pevné znamenie, čo dáva stabilitu a podobne aj Saturn. Na záver sa s vami chcem podeliť o moju novinku. 24. novembra vychádza moja kniha, nájdete ju v mnohých kníhkupectvách. Nechám vám odkaz na video, v ktorom som spravil taký krátky náhľad do tejto knihy.